Takže dámy a páni, ja vás zdravím pri novom videu, no a dnešnom to bude také trošku netradičné video. Dneska tu máme unboxing pyrotechniky z e-shopu pyrolandia.cz, máte ju dole v popise videa. No a dneska si budeme otvárať tento gigantický balík, na ktorom bolo napísané, že to má 3 kg, ale v realite na váhu som to dal a malo to 15 kg, takže som extrémne zvedavý, čo tam všetko bude. Ak sa vám takýto content bude páčiť, dajte like, odber a zvonček. No ja si idem po nôž a ideme to rozbaliť. Takže dáme páni, dal som z toho toto dolu. No a ideme sa ešte do tohto pustiť. Takže dáme páni, ja už som sa do toho dostal a pozrite sa, ako to vyzerá. Ty kokos, to je krása. No tak tu máme ešte nejakú výplň. Nice, bublinkovú fóliu, to mám strašne rád inak. Ja som to asi otvoril zo zlej strany, nevadí. Takže máme tu poďakovanie. OK, nice, to sa hodí. Dobre, tú fóliu nejako neviem stále vybrať, takže ju vyrežem. Dobre, zrezal som to a poďme vyberať, kámo. Ja by som rovno začal týmto Best Price kompaktom. Kámo, ľúbim Best Price veci. Mega dobre. Tento kompakt som mal aj minulý rok a je to fakt skvelé. Dobre, potom tu máme čo, kámo? Kámo, Doom Boom Single Shoty. Tie mám, kámo, tiež strašne rád. Je to titanová rana síce, ale kámo, dobre, paráda. Ďalej, čo tu máme, kámo? M7 Smoke Granát. Ale to nemalo byť v obale. Ja som si ich síce objednal, ale ich tu je viacej, kámo. Každý je asi inej farby. To tak vyzerá. Už tu nie sú. Aba, oni sa asi rozbalili. Joj. A oni sú strácou poistkou, kámo, nice, dobre, tak to je paráda. Ok, čo máme tu? Ok, 500 ranový koberček, kalašníkov. Ok, môže byť, asi to tam hodím. Dobre, potom Signature Range single shotky, tie som mal aj minulý rok, vrelo odporúčam, veľmi dobré. Potom tu máme pirátiky, a nie raz, máme ich tu 1, 2, 3 a 4. Potom tu máme petardy bomb a mám taký pocit, že tam je rozsypaná jedna, to je jedno. Lebo sú také šedé. OK, dobre. Potom tu máme Scream Wasp, na ktoré sa akože, kámo, extrémne teším. Toto mám mega rád. Dvakrát. Potom ešte nejaké tie granáty, smoke granáty, a ich tu pohážem takto. Dobre, potom tu máme zozadu Viper 1, čierny. OK, môže byť. Dvakrát rovno. Potom tu máme nejaké... Aha, to sú Doom Boom zelené svetlo, to sú také originálne 0,2. Celkom v pohode petardy, akože áno. Rovno dvakrát. Dobre, potom tu máme Powerful Bulldogy, čo sú moje extrémne obľúbené petardy a tie som si rovno zobral 3-krát. Toto mám mega rád, 2-gramové, veľmi dobré petardy. Potom tu máme 70 ranové kalašníkov koberce, v ktorých je, dáme páni, 5 kobercov, no a mám ich tu rovno... Pozrite koľko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Takže 8 kalašníkov, kámo, pozrite, aká krásna kopa sa tu vzniká. Dobre, a potom tu máme ešte 1000 ranový kalašníkov koberec. Ja mám veľmi rád koberce, takže som si ich pobral veľa. Takže, a to je, kámo, aj celkom ťažké, počúvaj ma. To asi preto bola taká ťažká tá objednávka. No dobre, potom tu máme Scream UFO. Ja som si kúpil len 2, zafakturovali mi 2, ale mám ich tu 4. Akože nehnevám sa, len dúfam, že mi niečo nechýba, ja si to potom budem kontrolovať. A tak ešte jedný Scream Wasp mám potom, dobre, to je v pohode. Widowmaker, som bral posledné, kámo, čo boli, takže som mega rád. Potom Compact Xmas Dream, ktorý má 90 rán, 120... Fú, kámo, to je ťažké, počká, to vyberem. Tak takýto kompakt, krásny. No a tu už máme len nejaké posledné veci. Čiže Doom Boom Middle s ružovým knôtom. Jedna petarda má 1 gram, OK. Potom tu máme... Kámo... Ja som si objednal Small C4. Akože to mi vôbec nevadí, lebo tieto C4 ja mám ešte aj tamto z minulého roku. A tieto C4 ja milujem. Počkaj, 1,8 a tam sú 1,9, ale to sú úplne také isté skoro. Dobre, tak za toto som rád, toto som mega rád. Malo by ich tam byť 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Tak ich tam je 20, kámo. OK, akože vôbec sa nehnevám. Ďakujem Pyrolandia, gracias. A potom tu máme Doom Boom Middle. Takže, dámy a páni, takáto kôpka mi tu vznikla. V tých petárd. No a ja to tu idem poukladať, aby som mal na náhľadačo a za chvíľku sa vidíme. Takže, dámy a páni, vyzerá to asi nejako takto, to je extrém. To je nádhera, fakt je to krása. Dámy a páni, ak sa vám takéto video páčilo, dajte like, odber a zvonček. Napíšte mi, či by ste chceli nejaký odpal trebárs, to by sme si určite mohli natočiť. Ak by Pyrolandia chcela nejaký sponzor, tak určite sa nebudem brániť. A extrémne sa chcem poďakovať za tie C4, tie mi akože mega som rád za ne, by mali prísť 0,8 a prišli mi 1,8, takže som mega rád. Veľmi pekne ďakujem, že sa dostali až sem. Dajte like, odber a zvonček a uvidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Čaute!